spolužiaci. Nastal okamih, ktorý nám bude pripomínať naše detstvo, čas prežitý na tejto škole a zároveň obdobie, ktorým sa prenesieme do mladosti. O mladosti sa hovorí, že je najkrajším okamihom života. Pri tejto príležitosti sa chcem preniesť do chvíle, keď som prvýkrát nesmelo prekročila bránu tejto školy. Bola som maličké vystrašené dievčatko, ktoré sa pevne držalo maminkinej ruky. Veľmi zvedavo som vstupovala do školy. Strach a neistota pomielili, keď sa ku mne prihovorila moja prvá pani učiteľka. V triede som zbadala svojich kamarátov, s ktorými som sa veľmi rada hrávala v škôlke a hneď som sa menej bála. Potom sme si spolu učili prvé písmenká, abecedu, násobilku, čísla a vybrané slová. Ani sme sa nenazdali a prvý stupeň sme mali za sebou. Tieto chvíle sa mi opäť vybavili, keď sme pred rokom vítali na pôde našej školy mladších kamarátov, prvákov, ktorí dnes už vedia čítať, písať a počítať. Práve dnes nastala chvíľa, keď sa s nami prišli rozlúčiť, prišli ukázať, čo všetko sa už naučili a preto si pripravili pre nás krátky program. Ako prvý prichádzajú žiaci prvej B, pod vedením pani učiteľky si pripravili hudobno-tanečné číslo Mamička som a Ľubov tanec. či hrá na hudobný nástroj. Žiaci prvej A sa s nami rozlúčia piesňou Bodaj vyvázni mládenci a hrou na flaute. Yeah.
Alois Čobej, rozlúčka so školou. Maj sa dobre, milá škola, tam náš malý detský svet. Bolo nám tu s tebou dobre celých 9 liet. Boli sme tu ako doma, no a ty si každý deň vítala nás vzácnym teplom, muškátov a bielých stien. Maj sa dobre, stará trieda, telocvičné, školský dvor. Časy ako dravá rieka, časy ako meteor. Naša dlaň nezastaví, ani slza na líci. Zrazu je nám tesno na chodbe i lavici. Maj sa dobre, plná taška, učebnice, zošity. V každom riadku býva pre nás kúsok sveta ukrytý. Ohňom skúšok nás vždy viedli ako dlhá biela niť. Neznáme a krásne veci chceli sme v nich objaviť. Lenže skôr, než stačili sme skúsiť pevnosť vlastných síl, na odchod náš školský zvoniec posledný krát zazvonil. Dovidenia, učitelia, okná, stody školských vrát, ukryjeme si ich navždy z najvzácnejších spomienkach. Vážená pani riaditeľka, vážený pedagogický zbor, milí žiaci. Ani sme sa nenazdali a je tu dnes koniec 9. ročníka. Prišiel čas, v ktorom každý z nás urobí veľký krok do budúcnosti. Už vieme, že 2 + 2 je 4, že slove míry sa píše Y a že sa nebuláta. Jednou z najdôležitejších vecí, čo sme sa naučili, bolo vážiť si priateľstvo, lásku a porozumenie. Počas týchto rokov si každý z nás našiel cestičku, ktorou prechádzal z ročníka do ročníka. Boli to časy plné radosti, šťastia, ale aj náročné dny. Prežili sme tu 9 rokov a to predsa niečo znamená. Znamená to opustiť prekrásne chvíle so svojimi spolužiakmi. Minulosť prežitú v tejto škole nám nikto nevezme, ale budúcnosť nám nikto nedaruje. Musíme si ju vytvoriť sami a preto sa musíme rozlúčiť. Odchádzame za tým, čo nám pripravil život. O niekoľko desiatok minút sa definitívne prestaneme nazývať žiakmi a stavíme sa študentmi stredných škôl. Pre každého z nás to bude ukončenie jedného krásneho obdobia. Príde jeseň a my sa postavíme na začiatok s novými spolužiakmi a učiteľmi,
nenechali učiteľovi dýchu. Ten čas ubehol tak rýchlo, keby sa aspoň ako dal zastaviť. Ale všetko pekné sa raz skončí. A tak mi na záver neostáva nič iné, ako vám, milí učitelia, poďakovať za všetko, čo ste nás naučili a že ste to s nami vôbec prežili. Za to všetko, čo už vieme, s láskou vám dnes ďakujem. Pani zástupkynia, ďakujem vám za všetky rozmiary. Ale tak. Dobre, tam som krajina, všetko dobre. Veľmi pekne ďakujeme a A je to tu? Hotovo. 9 rokov ubehlo ako voda. Nedávno, keby to bolo predvčerom, ste vychali prváčikov, ktorí vás dnes prišli pozdraviť. Popriať vám do ďalších krokov veľa zdaru. Skutočne uteká to. Je teraz na nás, aby sme sa zamysleli nad tými 9 rokmi, trošku prehodnotili tých 9 rokov, zobrali si z nich to najlepšie a odnášali ďalej. Určite bolo veľa pekného, striedalo sa aj s tým horším, pretože keby to horšie nebolo, nevedeli by sme si vážiť to pekné, ale verím, že toho pekného bolo viac. Za tých 9 rokov ste určite narobili kopec starostí, kopec hlúpostí, ale tešíme sa aj z toho, že ste nás veľakrát potešili. Či už v rámci triedy, v rámci osobnom, alebo v rámci školy. A samozrejme, veľkú zásluhu majú na tom vaše triedne pani učiteľky. Jednak na prvom stupni, ako nám to pri prváčikovia pripomenuli, spomenuli ste to aj vo vašom príhovore. 5 rokov viedli vaše lode pani učiteľka Čeligová s pani učiteľkou Mankovou. Určite to zvládli bravúrne, možno nejaký ten šedivý vlas navyše, pretože nebolo to vždycky leto, ale taký je život. Ja by som im chcela aj v mene mojom, a dúfam teda, že aj v mene vašom, poďakovať za ich 5-ročné kormidelníctvo, že to s vami vydržali a že ste to spoločne do dnešného dňa takto úspešne dotiahli. Vy odchádzate, my zostávame. Vy nás prídete pozrieť, my sa potešíme. Vyrastú z vás, predpokladám, mnohí zaujímaví a aj slávni ľudia, tak ako to prichádza. A my si povieme, tohoto sme učili, tento k nám chodil do školy. Je to veľmi príjemné. Myslím si, že, ako som už povedala, to pekné odneste si ďalej. To škaredé nechajte tu, v tejto škole. Dáme to do archívu, do tej vedľajšej miestnosti a nebudeme na to spomínať. Možno keď prídete po rokoch a stretnete sa, urobíte si stretávku, potom to môžeme vyťahnuť a potom si tam budete rozprávať tie hlúposti, somári ste postvárali a tak ďalej. Ale patrí to k životu. Ja vám prajem, na tej ceste, ktorú ste si zvolili aj so svojimi rodičmi, poprijímali vás na tie ďalšie študijné odbory, aby sa vám darilo. Aby ste mali hlavné zdravie, pretože bez toho nebudeme môcť pokračovať. Aby ste mali rodinné zázemie, aby ste mali pochopenie svojich ďalších triednych učiteľov, ktorých dostanete, tak ako ste mali vo svojich triednych pani učiteľkách týchto.
Ak boli aj oni niekedy na vás zlé, možno aj ja som bola niekedy na vás zlá, alebo aj ostatní vyučujúci, vedzte, že nebola to zloba, ktorá by vám chcela ublížiť. Bola to zloba, ktorú ste trošku vy vyprovokovali a ktorá vás posúvala aj nás ďalej. Nič zlé, nikdy v tom nebolo. Verte tomu, hovorím to za seba a dovolím si to tvrdiť aj za ostatných kolegov. Len niekedy to zle ponímame. Nevadí, stretne vás to aj v ďalšom živote, nebude to ružová prechádzka, stretnú vás prekážky, možno ešte horšie, budete ich musieť prekonávať. Ja vám želám, aby ste ich prekonávali čo najúspešnejšie. No a keď budete dospelí, keď budete veľkí, prídite, potešíme sa. A tak ako to aj predchádzajúce ročníky, ktoré už odišli a prídu a povedia a bolo vám to dobre, možno to aj vy tak poviete, možno nie, ale tieto skúsenosti máme a to je také naše pohľadenie do ďalšej práce. Takže ešte raz želám vám len to pekné, len to dobré a krásne, pevné zdravie. Nech sa vám darí.